presne zrátané. Už sa len 3-krát vyspíme a budú tu Vianoce. Aby sme vám tú dlhú chvíľu čakania spríjemnili, žiaci druhého a tretieho ročníka si pre vás pripravili vianočnú besiedku. Prosím. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko let, na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, tasilport, k útoku se hotoví. Zima, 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 všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká. Kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak doufám se mnou sen, bílá závěj, bílý den. Zima je v lese, zima je na poli na štrbském plese, s nebe si na zemi peřinu snese, honkejme se, heleďme se, zima je tady, zima je ve městě, zima jde všade, tatínek hupuje, děti jsou rády, stříbrem září výklady. Zima, na skle mráz, chodí vaš, bručounům, mračounům, mrznou uši, mrzne nos, chaloupkám za pár chvil, bílé čapky na sněží, severák ze všech sil, zvonů fouká do věží. O tom sa koná. Hopsa, chlapci, kto je smelec? Neuspraví kotrmelec. Čo je to, ale vrbu, kto zbrají? Pozrite, ako sa chvastá, každú guru do nosa. Nebojí sa v noci sám? Hviezdy sa pozerá, a keď prídeš na Vánoc, before the king, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum. So to honor him, pa-rum-pa-pum-pum, when we come. si prijali? No všetko! A ja viem presne, čo chcem. Nový mobil, LCD televizor, MP3, MP4, nový počítač, auto na ďakové ovládanie, PSPčko a mnohý dosť! Čo ste sa zbláznili, chlapci? Kde by som na to vzala? Zarobíš! Veď vieš, že sa sem našiel, chodím do práce a ešte aj po večerom si pribrám. A viete, že som na vás sama, otecka už nemá. Mám nápad, zoberme im Vianoce. Súhlasím, ale my sme čerti a to ešte taký nepodarí. Tak kde si? Tu som, čo chcete? Aby si začala Vianoce. To vy a vám podobní za to môžete. Poďte, deti, nebudeme sa s nimi kamaráti, keď tam. Nechoďte, veď sa s nami nikto nechce kamaráti. Ja by som urobil čokoľvek, aby sa s nami deti zas kamarátili. I vaše by nám povedali.